hovoril, že on pojebal všetkých, či jak. Aj teba? Možno, ja neviem. Ja sa ho spýtam. Hej? No, pýtaj sa ho. User joined your channel. Potom povedz, čo ti hovorí. Že toto, tamto. To je moc. Aj masielko, hej? Aj Co říkal? Aj mňaselko, hej. Máslo chtěl, víš, na chleba. A to čo toto on má červené? No ja neviem, či ho chcel na chleba. Ty To si chtěl si za máslo na také chleba? meno. Hej, ty. Josef, Áno? jdeš hrát? Čo chcem? Ne, pojď hrát s náma. A kde? A Piči. Josef, No, jdeš hrát nebo ne? podľa toho čo? Upneš mi konfig? No. Co hraješ? Ja? Super hry. Ale také už sú tie nové Super Games. Jo, CSku nehraješ, jo? ty vole, ty si player, pravdu. Aj to, ale to dokedy zapnem toto. Slavy, počítač máš? Ja neviem, či mám počítač. A máš aj Steam? 486. Ja neviem, či mám počítať. Hej, tady je Máš aj sranda. Steam? Možno, ja neviem. Však poďme toto, dajte mi toto, nie? Ide toto. Tamto. Ide. Dajte mi. Toto. Ide link. Ide líp. Ne. Nahrávejte někdo, vole, nahrávejte někdo. Ja to dám na YouTube. Čo, jo, vieš. Tam čo tam treba veľa čítať. Toto čo treba čítať tam veľa. Ale ty ešte neviem čítať. Ale čo? Ja som iba piaták, ja ešte neviem čítať, ja sa budem učiť. User joined your channel. User disconnected from your channel. Hej, kdo jde mix, pojďte mix 13. User left your channel. User left your channel. User left your channel. Teď ne, teď je tadyhle stránka, Hej. takže toho. Hey, what's up, man? Čau, ja Čau, Zbindíku, hele. Ticho. O, ty pána! To Čo nemoc. chcem napísať? Tu se Hej. dá písať? Dajte mu takto ID adresu. Play. Tu se dá písat. Ha? Aj vy ste tu písali. Hele, vidíš, koukej, dobrý, ne? Dám teta... OK, no. Dám User teta joined your gatar. Ten dva channel. mix. Dám teta gatar. Čo dá? Narahávaj. Čo dáš? Narahávaj furt. Narahávaj. Play. Narahávaj. User left your channel. Josaj. Nahrávaj. A zaspievaj nám dačo. Josaj is Zaspievaj nám dačo. kolokotko. Kokotko. Kolokotko. Tá... User Mňa joined už your channel. učila brat čítať. Teba učila brat, hej? No, všetko vám môžeme poslať stránku? Ale kolik? V kolik? Jakou chceš, barevnou, anebo zelenou třeba? Tam. Jakou... Jo, super hry. User joined your channel. Jeden do mix 13, jeden do mix Sedám to, 13. tady je stránka, User sedám left your to. channel. Ja to nemôžem User otvoriť, left your lebo channel. potom ma bijú. Ku- Môžem vám poslať. Ja Quizy. vám poviem čo, ste na tej stránke? Ste No. na tej stránke? No. Jo, to je Oci, ono, to je ono. bolo, ja idem. Počúvaj, spustím Hej, to, povedz, to som si hej, poslal, zavolaj, hej, Laska. hej, zavolaj ho, ty Aha, Alexi, ja mám aj maslo na chlebe. dobre. User left your channel. Zavolaj ocinka, Alexi, ale pozri. Pozri si tú stránku, to sú User dobré hry, joined your channel. čo sme mi poslali, to sú super hry. User joined your channel. To je také anglické tam Ale sú. to mám, jo, User joined your channel. Dojde Ja Gater mix nájdem toto 1. písmena, Toto je Dojde písmen. Gater mix User 1. joined your channel. Ja, jo, poďme Gater. ale to furt ja User kliknem left tam, your kde idem channel. písať, User tak to left your vypne channel. toto tam. Parker, poď Josefe. Gater, Parker, poď Gater. User joined your channel. Jdi s náma, Gater, pojď. Dojde Gater mix 1. User do mix joined your 1, channel. Jozef. Dobre, idem. User left your channel. Fuj! User left